Wir müssen deshalb ernsthaft fürchten, dass das, was Menschen mühsam an Erfolgen errungen haben, zurückgedreht wird. Tady jsou bruselské chlebíčky, váš průvodce zákulisím politiky v Evropské unii. Před 5 lety touto dobou postupně ovládl jeden virus titulní stránky novin. Koronavirus s označením SARS-CoV-2, způsobující onemocnění COVID-19, na 2 roky ochromil fungování části světa a otestoval zdravotní systémy, včetně těch v Evropě. A v Evropské unii posunul taky nahlížení na zdravotnictví jako na věc členských států k více koordinovanému postupu v některých oblastech. V těchto bruselských chlebíčcích se podíváme, kam společné unijní zdravotnictví zasahuje a jak jsou zdravotní systémy evropských zemí připravené na budoucnost. Od mikrofonu zdraví Jana Karasová. Na Slovensko po linkách zdravím Martina Smatanu, zdravotnického experta mezinárodního think tanku Globsec. Dobrý den. Pekne prajem. Co se vám vybaví, když se řekne COVID-19? Nakoľko svojho času som bol v tom týme, ktorý sa snažil manažovať tú prvú vlnu na Slovensku, tak absolútne hororové, hrozné zážitky, ale zároveň napriek teda tomu, že málo kto má teda nejaké dobré zážitky na toto obdobie, to vnímam ako obdobie, ktoré teda zmenilo alebo pripomenulo tým dôležitým, znamená, že tým politikom, tým kľúčovým stakeholderom pár kľúčových faktov o zdravotníctve, ktoré teda aspoň na krátke obdobie malo podľa mňa predsa len nejaký pozitívny vplyv na reformy, na zdieľanie dát, na investície, ktoré sme nutne potrebovali v sektoroch. Globsec taky v reakci na to, co svět zažil a Evropská unie zažil v tom roce 2020 až zhruba 2022. Od roku 2022 právě vydává index připravenosti zdravotnických systémů. Když se COVID začal uklidňovat, tak ale potom přišla ještě další krize. Shodou okolností to bylo opět v únoru. Rusko napadlo Ukrajinu a z té utekly miliony lidí především do střední Evropy, včetně Česka. Takže to ovlivňuje ta vaše data. A když se teď na ně ohlédneme, jak se zdravotnictvím v Evropě zatřásla covidová pandemie a co ovlivňuje to, jak si vedly ty jednotlivé státy? Asi by som to možno tak trošku rozdelil, lebo tie vplyvy sú trošku odlišné na jednotlivé členské štáty a potom na úniu ako celok. A začal by som možno tým, že čo vlastne, či tá pandémia alebo potom ten nápor utečencov spôsobil, tak vo všeobecnosti a nám vlastne pripomenul to, že dlhodobo sme vnímali investície do zdravotníctva ako so zreteľom toho, alebo cez takú prízmu, že áno, musíme investovať, aby sme teda mali zdravšiu pracovnú silu, menej práce neschopnosti, aby sme nejakým spôsobom aj týmto prispeli rastu ekonomiky, ale práve tieto krízy pripomenuli, že on to funguje opačne. Ak zlyhá ten samotný zdravotný systém, tak eventuálne zlyhá všetko v tej krajine, čo sme mohli pozorovať práve počas primárne tej prvej, druhej a v niektorých krajinách tretej vlne pandémie. Ale čo je takisto absolútne kľúčové je to, a teraz neviem, či naši poslucháči majú radi nejaké literárne metafory, ale práve tá pandémia covidu poukázala, že cisár je nahý, alebo ak teda preferujeme porovnanie viac tých francúzskych autorov, tak pandémia poukázala na taký ten lesk a biedu Európskej únie. A to je to, že napriek tomu, že cieľom dlhodobo Európskej únie bolo mať, nazvime to, jedného Európana, aby sme nemali rozličné tiers alebo nejaké úrovne občanov, tak práve počas pandémie sa mohli pozorovať to, že boli extrémne rozdiely či v tom, ako tie krajiny zvládali tú pandémiu, alebo ultimátne v tých výsledkoch. To znamená, že v tej nadmernej úmrtnosti, kde medzi tými najhoršími a najlepšími krajinami boli niekoľkonásobné rozdiely. Takže toto sú za mňa také dve kľúčové veci, ktoré spôsobili a potom viedli k tým jednotlivým zmenám v krajinách, ktoré nastali. A čo taká tých zmien, tak takmer všetky krajiny, aj tie, ktoré tú pandémiu manažovali lepšie, ale obzvlášť tie, ktorým sa nedarilo, čo boli primárne krajiny strednej a východnej Európy, výrazne začali navyšovať financovanie v sektore. Keby sme si pozreli nejaké štatistiky, tak aj krajiny ako napríklad Slovensko alebo Poľsko, ktoré za 5 rokov predtým, ako prišla prvá vlna pandémie, navyšovali zdroje v prípade Slovenska o nejaké 1% za tých pár rokov, Poľsko nejakých 20%, Česko za to obdobie nejakých 22%, tak po pandémii, či od roku 2020 k dnešnému dátumu, tie nárasty za Slovensko bolo 56%, Poľsko viac ako 60%, Česko si drží tie čísla. To znamená, že krajiny, ktoré dlhodobo nechceli financovať
do sektoru, začali navyšovať tie zdroje. Tuto však je prvé ale, a iba ma prosím prerušte, ak rozprávam veľmi dlho. Ja vám vstoupím do řeči určite. A to je to prvé ale, a toto súvisí práve aj s tou utečeneckou krízou a s tou vojnou na Ukrajine, že gro toho nárastu, tých extra zdrojov, čo prišli do sektoru práve v tých krajinách strednej východnej Európy, nešli až tak za nejakým, nazvime to, rozvojom medicíny alebo nejakými inováciami, ale šli často za mzdami, šli za infláciou, šli za rastúcimi nákladmi a ultimátne sa to neprejavilo v nejaké kvalitnejšej alebo lepšej dostupnosti zdravotnej starostlivosti. A toto bol práve veľký problém krajín Vyšegrádu, práve krajín ako je Poľsko, Maďarsko alebo napríklad aj Slovensko s Českom, lebo keď sa napríklad pozrieme, ako rástli napríklad priemerné mzdy lekárov v nemocniciach, máme také štatistiky, ja ich vediem a porovnávam to obzvlášť Slovensko a Česko, tak napríklad medzi rokom 2020 a dneškom, tak priemerná mzda so všetkými príplatkami na časmi na Slovensku narastlo nejakých 75% a v Čechách o takmer 60%. To znamená, že my sa rozprávame o enormných nárastoch na mzdy, ktoré ale pacient nie vždy minimálne v tom krátko a strednodobom horizonte nepocítí. Takže toto je taký prvý faktor. A co to tedy znamená v tom celounijním srovnání? Je to tak, že ty státy, o kterých jste teď mluvil, tak využili COVID jako nějaký test a teď opravují alespoň v některých sektorech zdravotnictví, co v něm nefungovalo a tím pádem taky trochu uzavírají ty nůžky mezi těmi státy, které na tom byly už před covidem lépe. A nebo naopak ty nůžky se dál rozevírají a ty odhalené rozdíly se ještě prohlubují? Tak toto je práve to, čo tá pandémia poukázala, lebo to, keď si dlhodobo, každý rok, aj pred pandémiou, keď sme si pozreli všetky tie indikátory, nejaké výstupové indikátory zdravotníctva, ako očakávaná dĺžka dožitia alebo otváratelné úmrtie, tak sme videli, že tam sú veľké rozdiely. Len práve pandémia to v zrýchlenom procese ukázala, čo to teraz znamená, keď ten systém zlyhá a že sú obrovské rozdiely medzi tými krajinami a práve toto prinútilo tie krajiny, ktoré boli na to najhoršie, aspoň dočasne nejakým spôsobom viac investovať a zamerať fokus a politiky a energiu na to samotné zdravotníctvo. Nebolo to väčšinou, že len tak samo sa stalo. Európska únia k tomuto výrazne prispela práve plán obnovy, ktorý teda podmeňoval čerpanie zdrojov reformami a reformami teda nie iba v jednom sektore, ale to bolo, že ak chce zdravotníctvo čerpať, tak musia byť reformy aj v iných sektoroch a naopak, čo vlastne spôsobilo, že bola politická vôľa reforma často nepopulárne témy, tak toto do veľkej miery prispelo k tomu, že práve tie, nazvime to, nie že nechcem povedať, že najhoršie krajiny alebo krajiny s najhoršími výsledkami sa snažili aspoň dočasne ten systém zreformovať. A prečo som tak zvýraznil to dočasne? Lebo bohužiaľ, ako skončila tá posledná vlna pandémie, ako začali ísť do popredia iné témy, ako napríklad energetická kríza alebo samo o sebe tie konsekvencie ekonomickej vojny na Ukrajine, tak mnohé krajiny začali ten zdravotnícky sektor znova posúvať na takú vedľajšiu koľaj, čo je určite škoda, lebo za týchto pár rokov sa v žiadnom prípade nepodarilo tie nožničky uzavrieť. Áno, zlepšili sa viaceré krajiny. Áno, keď sa pozrieme, ako rastli výdavky krajín strednej východnej Európy oproti tej západnej Európe, tak to tempo bolo rýchlejšie. Viaceré zmeny, či vo vzdelávaní, či v adapcii inovácií ako telemedicína, tak aj tá stredná východná Európa sa priblížila tým štandardom tých najinovatívnejších krajín na západe, ale čo je kľúčové, investície do zdravotníctva nie sú šprint, to je maratón. To znamená, že my potrebujeme roky takýchto výsledkov, nie je bohužiaľ iba, že 3 alebo 4. Vy už jste zmínil některé ty indikátory, jak se dají ty zdravotnické systémy porovnávat a máte taky vytvořený ten index zdravotnické připravenosti nebo připravenosti zdravotních systémů. Tak co se v něm vlastně snažíte změřit? Co ten index velmi laicky říká? To je pekná otázka a ďakujem teraz za ňu, lebo presne kvôli tomu, čo som rozprával, a to je to, že napriek tomu, že počas pandémie tak priorita bola zdravotníctvo a vieme, že to zdravotníctvo nám zlyháva, preto máme tie horšie výsledky a to, že sme si zvykli, že máme o 5 rokov horšie očakávané dĺžku dožitia ako najlepšie krajiny v prípade Slovenska, v prípade Česka, to sú nejaké 3,5 alebo 4 roky, nám príde ako samozrejmosť, toto samozrejmosť byť nemôže. A počas pandémie teda bola tá ochota to riešiť. Postupne práve tá pozornosť začala odkláňať politikov a dôležitých stakeholderov na iné témy a presne toto chceme tým Readiness indexom nejakým spôsobom zmeniť.
Chceme pripomenúť, že práve teraz je ten priestor budovať tie systémy. Práve teraz, keď sme teraz zvládli tieto krízy, je ten čas investovať toto zdravotníctva, aby keď príde ďalšia kríza, ktorá príde určite, tak aby sme boli pripravení. A nevieme teda predpovedať, že aká kríza príde, či príde ďalšia pandémia alebo niečo obdobné. Čo vieme s istotou, že príde kríza civilizačných ochorení, čiže ochorení, ktoré sú asociované so starnutím, asociované s chronickými, konštantnými problémami, ktoré teda nie sú akútneho charakteru, ale keď sa nahromadia, tak majú obrovský dopad na potrebu tých kapacít sektora a toho finančného problému. A najväčšia nevýhoda týchto neprenosných ochorení je, že oni nie sú, ako som spomínal, akútne. Pri covide človek zomrel do pár dní, takže tam boli okamžité dopady. Pri starnutí, pri diabete, pri hypertenzii tie konsekvencie sú často na úrovni rokov až desiatky rokov a preto to často je ignorované. A my týmto indexom to chceme zmeniť. Chceme pravidelne na ročnej báze pripomínať tým politikom, ministrom, tým kľúčovým stakeholderom, že ten sektor zaostáva, že nie sme pripravení na tie budúce výzvy a ak nebudeme konať dnes, tak proste bohužiaľ budeme opakovať tú tragédiu, ktorú sme zažili počas pandémie. A jak se pozná připravený zdravotnický systém? Existuje mnoho pohľadov na túto diskusiu. My už keďže máme štvrtú edíciu a teraz robíme na 5. edíciu tohto indexu, tak sme tiež prešli viacerou takou evolúciou viacerých faktorov. V súčasnosti ten index je, aby sme si to vedeli predstaviť, niečo ako veľmi jednoduché skóre, ako na nejakej skúške od 0 do 100. To skóre pozostáva, alebo sme vypočítali tak, že sme sa pozreli na viac ako 100 rozličných indikátorov, ktoré existujú v Európskej únii. Z tých indikátorov sme vybrali 38, ktoré sme teda spočítali, prepočítali a zvážili tak, že ich vieme, tých 38 indikátorov, predstaviť ako to skóre od 0 do 100. To znamená, že v každom indikátore sme si pozreli, ako sa darí jednotlivým krajinám, spravili sme si tam nejaký rebríček, prepočítali sme to od nejaké skóre. To skóre sme spočítali, zvážili a za každú jednu krajinu to prezentujeme ako jednu hodnotu, presne ako na nejakej skúške. Čím vyššie skóre, tým viac je tá krajina pripravená na tie budúce výzvy, lebo na to sa pozeráme. To znamená, že pozeráme na faktory, ktoré nejakým spôsobom merajú niečo, čo voláme pripravenosť dnes. To znamená, že v akom stave je ten systém dnes, kde sa pozeráme na dostupné kapacity, pozeráme sa na prevalenciu už nejakých ochorení, pozeráme sa na nejakú bázu, nejakú štartovaciu pozíciu tých krajín a potom sa pozeráme na faktory, čo voláme, že pripravenosť budúcnosti, kde sa pozeráme na veci, ktoré ovplyvnia budúci dopyt a ponuku. To znamená, že nejakú mieru preventívnych aktivít, nejakú mieru incidencie ochorení, niečo, čo vieme, že v budúcnosti bude mať dopad teda na ponuku alebo dopyt po službách. Toto spočítame do jednoho čísla a to skôr teda prezentujeme a nevím, či už chceme preskočiť na výsledky. Ano, moje další otázka byla, jak ten aktuální žebříček teda vypadá. Tak, keď sa pozrieme teda na tie výsledky, ako som spomínal, môžeme hodnotu od 0 do 100, tak začnem tými najlepšími krajinami. Najlepšie krajiny konštantne posledné 4 roky sú jedna z nasledujúcich 5, a to je Švédsko, Holandsko, Dánsko, Norsko alebo Nemecko. Každý rok sa o 10 bodíka preskakujú. Posledný rok to teda vyhralo za nás Švédsko, za Švédsko nasledovalo Holandsko, potom Dánsko, Norsko a Nemecko. Ale plus minus rozdiel medzi týmito krajinami je marginálny a závisí to plus minus od toho, ako sa práve darí tej krajine práve ten jeden rok. Na druhej strane, keď sa pozrieme na 10 najmenej pripravených krajín, tak 9 z tých 10 krajín sú krajiny strednej východnej Európy. Jedna jediná výnimka je Grécko a to Grécko vždy musím spomenúť, lebo Grécko sa nachádza medzi tými krajinami na spodku rebríčka, alebo optimista by mohol povedať, že krajinami s najväčším potenciálom sa zlepšiť. Kvôli tomu, že keď mali svoju finančnú krízu v tom roku 2008-2009, tak konsekvencie toho, že teda nešetrili a nekonsolidovali, keď mohli a boli prinútení teda veriteľmi, Európskou komisiou a bankami osekať verejné výdavky, tak sa dotkla zdravotníctvo, čo potom malo počase aj prudký vplyv na kvalitu, dostupnosť služieb a aj tie zdravotné výsledky. Preto sa tam Grécko nachádza. Ja to musím vždy spomenúť ako pripomienku, čo sa stane, keď sa teda nespráva štát zodpovedne voči teda svojim finančnému zdraviu. Tak,
Keď sa pozrieme, kde sa v tomto rebríčku nachádza Česká republika, tak tá je práve na tej 10. najmenej pripravenej pozícii, ale stále platí, že je to 3. najlepšie pripravená krajina v rámci strednej a východnej Európy a dostaneme sa k tomu, verím. Česko sa porovnáva, alebo je kúsok od krajín ako napríklad Portugalsko alebo Španielsko, aj keď sa to teda možno obyvateľom nezdá. Keď sa pozrie na to, kde je Slovensko, tak Slovensko je 4. najmenej pripravená krajina a tie výsledky Slovenska sú stabilné, lebo stabilne každý rok klesáme. Nie kvôli tomu, že by sme sa horšili. Treba povedať, že každá krajina sa plus minus každý rok lepší, ale krajiny, ktoré boli pod nami, sa lepšia rýchlejšie ako napríklad Poľsko, alebo Rumunsko, alebo Bulharsko, ktoré teda obsadili tie 3 posledné priečky v našom rebríčku. O zdraví Čechů se v té současné vládě starají dokonce 2 ministři. Kromě ministra zdravotnictví taky ministr pro sport, prevenci a zdraví. Tak na co byste podle těch vašich výsledků doporučil té vládě, aby se zaměřila? Ako tie najlepšie krajiny. Tak keby som si mal vybrať také tie najkľúčovejšie veci, tak treba povedať, že áno, čo týka financovania, pozrieme sa výdavky per capita, čiže na osobu, tak Česko má síce 11. najnižšiu mieru financovania, ale stále je to o 20% viac ako priemer strednej východnej Európy. To znamená, že zaostávame za priemerom Európskej únie o nejakých 15%, alebo zaostávate, ale stále je to viac ako je priemer ostatných krajín. A keď sa pozrieme, ako to narastlo za 10 rokov, tak ten narast bol viac ako 60%, čo je viac ako rastol priemer Európskej únie. To znamená, že tuto vidíme situácia lepšie ako priemer ostatných krajín nášho bloku, ale stále zaostávame, ale lepšie to rýchlejším tempom. Čo je kľúčové, nie je o tom, že aká je tá výška toho financovania, ale presne ako ste aj naznačili, že kam tie zdroje idú. Tie najlepšie krajiny v tom našom najlepšom kvadrante investujú výrazne viac práve do tých preventívnych aktivít. Na osobu to vychádza niekedy v krajinách ako je Nemecko alebo Holandsko až 250-260 eur per capita. Česko je v tomto iba 80 eur na osobu, ale zároveň je to výrazne viac ako priemer strednej východnej Európy, ktoré je iba 60 eur, a krajín ako je Slovensko alebo Poľsko alebo Rumunsko, kde je to iba 20 eur, čo keď prepočítame je cena jedného rohlíku na deň. Áno? Čiže aj tuto síce Česko zaostáva, ale je lepšie ako priemer strednej a východnej Európy. V čom Česko zaostáva ale výrazne viac, je napríklad dostupnosť diagnostických metód, obzvlášť čo týka CT prístrojov. Máme aj na toto indikátory, kde sa pozeráme, koľko má prístrojov na osobu a koľko vyšetrení sa robí, čo na jednej strane niekto môže povedať, že je fajn, lebo sa racionalizuje liečba, pacienti sa zbytočne nevyšetrujú, ale na druhej strane sú tam obrovské rozdiely medzi počtom prístrojov na osobu medzi Českom a tými najlepšími krajinami, ako napríklad spomínané Nemecko, kde tých prístrojov je až 3-násobne na osobu viac ako v iných krajinách. Za čo treba Česko pochváliť je, že s veľkou pravdepodobnosťou a so zreteľom tých investícií, ktoré sú aj vďaka plánu obnovy a odolnosti sa aj tá infraštruktúra kontinuálne buduje. A keby sme sa pozreli na to, koľko percent z plánu obnovy daná krajina investovala na zdravotníctvo alebo na tú tému zdravia vo všeobecnosti, tak Česko je v tomto 6. najlepšie. To znamená, že 6. najvyšší podiel investícií z plánu obnovy práve na to zdravotníctvo, a pre Českom už je iba krajiny ako je Nemecko, Fínsko, Malta a Maďarsko, ktoré percentuálne, nie v absolútnych číslach, percentuálne míňali ešte trošku viac, alebo alokovali ešte trošku viac na zdravotníctvo. Vy jste zmínil tu prevenci a ty částky, kolik míří na prevenci. Co ale s těmi penězi ty úspěšné země potom dělají? Tiež ďakujem pekne za veľmi dobrú otázku. A venujeme sa aj tomuto detailnejšiemu rozdeleniu, že čo teda sa s tými zdrojmi robia. To sú krajiny, ktoré teda majú väčšinou aj výrazne vyššiu účasť na tých preventívnych vyšetrení, ale aj napríklad na očkovaniach. Keď sa napríklad pozrieme práve na tú mieru zaočkovanosti, tak tu treba tiež pochváliť Českú republiku, že má pomerne výraznú mieru zaočkovania proti napríklad HPV. U žien do 16 rokov má v Európe 7. najvyššiu mieru, 75%, ale stále platí, že tie najlepšie krajiny, ako napríklad Norsko, Švédsko, dosahujú hodnoty, alebo v tomto prípade napríklad Portugalsko alebo Španielsko, hodnoty okolo 90%. Tieto krajiny, ktoré dominujú náš index, ale majú takúto mieru zaočkovanosti u aj iných ochorení, kde vieme, že to je kľúčovým determinantom toho, či tá osoba
to ochorenie dostane a aký bude mať priebeh, ako je napríklad štandardná chrípka, kde Česko bohužiaľ zaostáva, má jednu z tých najnižších mier, iba okolo 25% práve v tej skupine 65+, čo je riziková, pričom ten priemer Európskej únie okolo 50%, najlepšie krajiny dosahujú 90%, ale treba povedať, že tie najlepšie krajiny investujú veľmi signifikantne nie len teda do očkovania, ale idú ešte krok predtým a veľa aktivít a politík a projektov majú práve v manažovaní tých, my to voláme, že determinanty zdravia. To sú tie aktivity, ktoré, alebo naše správanie, ktoré ovplyvňujú tú pravdepodobnosť toho ochorenia, a to je spotreba alkoholu, miera obezity, respektíve pohybu a obezity, spotreba ovocia, zeleniny alebo miera fajčenia. A tuto treba povedať, že bohužiaľ toto moc Česku nejde, lebo keď sa pozrieme, kde sa nachádza Česko práve v tých rebríčkoch spotreby alkoholu, obezity, tabaku, tak čo týka alkoholu, tak má Česko 23. najhoršiu priečku, takže najvyššiu spotrebu 23. Mieru obezity dosahuje 17. Spotrebu ovocia má 20. najnižšiu a mieru fajčenia má 17. Podľa postupných dát, ktoré sa tento rok aktualizujú, tak uvidíme, že kam sa to posunie. Takže v tomto Česko bohužiaľ zaostáva a práve tie najlepšie krajiny investujú signifikantne, aby teda vychovalo generáciu, ktorá nie je závislá na žiadnej forme nikotínu, aby sa čo najviac obmedzila spotreba alkoholu, aby tá miera obezity bola obzvlášť u mladistvých čo najnižšia. Takže zjednodušeně řečeno, zvyšovat proočkovanost jakž takž umíme, měnit životní styl lidí úplně ne. Áno, preto to je taký problém strednej východnej Európy a bohužiaľ často, aby sme teda nejakým spôsobom to zmenili, tak ideme po veľmi silnej reštriktívnej regulácii, ktorá často potom skončí nelegálnym importom produktov alebo všeličím, ale nie až tak, že by sa ultimátne zlepšili tie determinanty zdravia. Tak v tomto trošku ako jedna druhá krajina zaostávame a je tu obrovský priestor na zmenu a tento priestor na zmenu sa dokonca dá ľahko kvantifikovať, lebo Európska komisia robí tzv. The Aging Report, každé 2 roky, myslím, spraví takú štúdiu, kde sa pozrie, aké sú dopady starnutia na jednotlivé členské krajiny a v rámci tohto robia také scenáre, že čo keby sa stalo. A môj obľúbený scenár je, že sa pozerá, že do roku 2070 o koľko percent sa zmenia výdavky na zdravotníctvo ako podiel HDP krajiny za predpokladu, že a majú že scenár tzv. No healthy aging, čiže ak sa nezmení systém zdravotníctva a krajina nebude pokračovať v nejakom zlepšovaní svojho zdravotného stavu a toho celého konceptu zdravia versus healthy aging, že čo by sa stalo, keby sa lepšili determinanty zdravia, čo by sa stalo, keby sa zmenili nejaké parametre toho systému a tuto vidieť obrovské rozdiely, čo sa dokáže zmeniť. A len ilustratívne pre napríklad Slovenskú republiku my sa rozprávame v tom healthy aging scenáriu, že tie výdavky by narastli o 15%, lebo predsa demografia, starneme a tak. Keď by sme sa pozreli na no healthy aging scenario, tak tie výdavky, ten nárast je až o 40%. Takže to sú takmer trojnásobné rozdiely. Česko v tomto má obrovskú príležitosť v tom, že jedna z mála krajín, ktorá by dokázala percentuálne ako podiel HDP dokonca výdavky na zdravotníctvo znížiť o 4%, ak sa podarí zrealizovať ten healthy aging. Ak sa nepodarí, tak tie výdavky budú rásť ako podiel HDP o 13% rýchlejšie. Takže tu je obrovský priestor aj na úspory a pochopiteľne na záchranu tých ľudských životov. Takže ak sa zmanéžuje to zdravie. Když budeme stárnout zdravě, tak budeme šetřit na výdaji státního rozpočtu. Takto, aby to bolo jasné, tie výdavky budú stále rásť každý rok, ale ako podiel HDP, lebo tá ekonomika nejako rastie, tak tu máte relatívny možnosť relatívne usporiť tie 4%, lebo ono to je relatívny ukazovateľ. Chápu. Ak nie, tak to bude rásť o 13%. Takže toto je kľúčové. Pojďme ještě k nějakým úspěchům Česka. Podle té aktuální zprávy je to výjimečná dostupnost nejnovějších léků. Čeští pacienti podle vás mají nejlepší přístup k nejmodernější léčbě v celém regionu a Česko tak může v této oblasti konkurovat i těm nejlepším západoevropským zdravotnickým systémům. Ale přitom z některých medializovaných případů, kdy se třeba veřejnost skládala na nějakou specializovanou léčbu nebo lék dostupný v zahraničí, by to mohlo vypadat, že ta dostupnost těch moderních léčiv není třeba v Česku tak růžová. A obecně ta dostupnost léků, a to doslova, ta otázka toho, co se dalo a co se nedalo koupit v lékárnách v Českém v těch posledních 3 letech, dost hýbala, tak co nám ale říkají data a jaké je to srovnání s těmi zeměmi, které jsou na tom třeba stejně podobně nebo naopak hůř?
Áno. Absolútne sedí a v tomto indikátore, v tej dostupnosti liekov je Česko často používané ako najlepšia praktika, taká inšpirácia pre viaceré krajiny strednej východnej Európy. Dokonca reforma liekov na Slovensku v roku 2022 bola, že poďme ašpirovať a dosiahnuť to, čo je v Čechách. Takže to, aby ste si boli vedomi, aký vplyv Česko má na iné krajiny. Rozprávame sa, aby naši posluchači vedeli, o indikátori, ktorý robí EFPIA, to je Európska asociácia inovatívneho farmapriemyslu, ktorý už neviem koľko rokov, možno 7, možno aj viac, robí taký rebríček alebo taký index, že sa pozerajú na ktoré lieky boli za posledných 5 rokov registrovaní v Európskej liekovej agentúre a koľko percent z tých liekov je v danej krajine štandardne dostupných a potom z toho robí taký rebríč dostupnosti moderných liekov. Tu treba povedať prvé ale nie každý moderný liek je inovatívny, on nemusí mať veľký impact, takže toto môže trošku skresľať ten rebríček a každý rok sa tento rebríček posúva, alebo sa pozerá vždy na 5 plávajúcich rokov. To je také metodické špecialitky. Keď sa ale pozrieme na výsledky za posledné dostupné dáta, ktoré boli merané k 5. januáru roku 2025, takže presne rok dozadu, tak Česko malo z tých v tomto rebríčku dostupných 61% liekov, ktoré boli registrované za predchádzajúcich 5 rokov, takže od roku 2020. To je v skutku extrémne dobrý výsledok, lebo priemer Európskej únie je 48, priemer strednej východnej Európy je iba nejakých 33%. Takže je to enormne silný výsledok a lepšie ako Česko sú iba krajiny ako je Nemecko, Taliansko, Rakúsko alebo Španielsko, pričom Nemecko, ktoré má najviac, 90%, má také vysoké číslo, lebo on má systém kategorizácie, že lieky vstúpia, po nejakom čase sa prehodnotia a potom ich nejakým spôsobom buď zaradia alebo vyhodia. To znamená, že tie čísla sú týmto umelo navýšené. Takže toto je veľmi extrémne vysoká miera dostupnosti. Treba ale povedať, že neexistuje krajina, ktorá by mala dostupné všetky lieky, lebo to sa proste finančne nedá utiahnuť. Preto je v krajinách, ktoré majú nadštandardne vysoké miery dostupnosti, ako je Česká republika, vždy bude niekto a nejaký pacient s nejakou nepokrytou mierou potreby po lieku, lebo proste ani v takýchto krajinách všetky lieky nie sú a ako som povedal, neexistuje krajina, ktorá by si mohla dovoliť platiť všetky lieky. Bohužiaľ. To potom sa rieši inými metódami a to sú tými všetkými výnimkovými liekmi alebo nejakými centrovými liekmi, ktoré sa potom väčšinou riešia individuálne podľa ochorenia, podľa krajiny, podľa systému financovania. Takže tak. Takže si potom ty evropské státy nebo unijní státy můžou i tady v tomto pomoct, že nemusí mít všichni všechno, ale můžou si tu léčbu nebo můžou některé ty specifické případy řešit podle toho, kdo zrovna ten lék dostupný má. Ak sa teda, teraz sa tam spájajú dva svety. Prvý svet je, že či ten liek vôbec dostupný v Európe je, to znamená, že či tu existuje, lebo mnoho výrobcov tu lieky nemá. A druhá vec, že či ako fungujú tie platobné mechanizmy za lieky, lebo na tomto nemáme zhodu v rámci jednotlivých členských krajín a to, čo je dostupné u nás v inej krajine, dostupné byť nemusí a nemáme automatický nárok na ten liek, keď je v inej krajine. To znamená, že to je v Rakúsku, neznamená, že naši občania na to majú právo a to je presne obrovská téma, ktorá sa otvorila práve počas pandémie, lebo pandémia poukázala na to, aké sú obrovské rozdiely v tých zdravotníckych systémoch a v tých výstupoch zdravotníckych systémov, ale bohužiaľ tu treba povedať, že existuje v zmluve o fungovaní Európskej únie článok 168 odstavec 7, ktorý jasne definuje, že Európska únia nemá právo zasahovať do systému financovania organizácie a štruktúry členských krajín Európskej únie, takže do tohto ani samotná EÚ nemôže vstupovať. Je to väčšinou iba na dohode jednotlivých krajín alebo poisťovní v tých krajinách, že či teda do akej miery budú akceptovať nejaké výnimky na tie lieky alebo nejakú liečbu v zahraničí. Toto zatiaľ nie je nejakým spôsobom na úrovni takéto inovatívnej liečby harmonizované medzi krajinami. Evropská komise se ale snaží trošilinku posílit to, co dělá pro všechny unijní země v té oblasti zdravotnictví. V prosinci třeba přišla s balíčkem, který má pomoci, aby Evropská unie nebyla v lécích tak závislá na Číně. Tak jak moc je teď teda Evropa na Číně u léku závislá a co komise navrhuje, aby se to změnilo? Treba povedať, že po pandémii alebo počas pandémie si Európska únia našťastie rozmyslela, že musí byť aktívnejšia a sme spomenuli už ten plán obnovy odolnosti, jeden z nástrojov, ktorý teda bol výrazne lepší
vyššie ako predchádzajúce fondové obdobia a nútil krajiny nejakým spôsobom reformovať a práve vďaka tomuto, že to bol cukor a byť spôsob, sa aj viaceré reformy naprieč Európskou úniou, nie iba teda v tej východnej a tej západnej Európe podarilo a pošťastilo. Čo ja osobne považujem za oveľa dôležitejšie, čo Európska únia začala robiť, je, že vznikol tento koncept, čo volajú EU Health Union, alebo Evropská zdravotní unie, si to myslím. Európska zdravotnícke únie, kde sa spustili viaceré iniciatívy. A prvá iniciatíva, teda tá súvisí s tým, že v prípade ďalších pandémií, tak máme tam teda poslednejšiu rolu ECDC, čo je ten Európska agentúra týchto prenosných ochorení. Vytvorila sa tzv. HERA, o tom sme asi už možno diskutovali. To je agentúra, ktorá teda má koordinovať všetky tieto procesy pandemické, má mať na starosti tie centrálne obstarávania a zdieľanie týchto kritických, nazveme to, v týchto kritických situáciách, ale okrem tohto, lebo toto sa ultimátne týka, keď príde nejaké prenosné ochorenie, okrem tohto vzniklo viacero veľmi dôležitých iniciatív. Prvá je tzv. European Health Data Space, alebo Európsky priestor pre zdravotné údaje, čo je absolútne kľúčová iniciatíva preto, aby sme sa cítili ako Európania v každej krajine, lebo tam je iniciatíva ultimátne, keď to bolo schválené v marci 25. roku, do nejakého 29. by to malo byť plus minus nasadené naprieč krajinami. Malo by to fungovať tak, že keď prídeme do ktorejkoľvek krajiny, do lekárovi, tak on by mal mať k dispozícii prehľad našich zdravotníckych dát, aby teda vedel, že čo sme, kto sme a čo môžeme, čo nemôžeme. To je absolútne kľúčová zmena. To znamená, že budeme Európania môcť testovať a nemali by sme mať problém mať tieto dáta našerované. Druhé kľúčové opatrenie je tzv. Iniciatíva Europe's Beating Cancer Plan. To je vlastne zámer Európskej únie zharmonizovať starostlivosť o onkologického pacienta a vytvoriť nejaké cancer centers, mať nejaké zdieľané nároky a postupy k diagnostike a screeningu. Veci, ktoré síce sú viac softového charakteru, ale výrazne zlepšia aj tie výsledky práve tej onkologickej liečby, kde stredná a východná Európa zaostávala. A tretia tá skupina, to ste teraz už aj naznačili, tá kľúčová je práve... Tie léky? Áno, to je celá iniciatíva okolo tzv. Pharma package alebo farmaceutický balík. A toto sa týka či inovatívnych liekov, ale aj tzv. Toho problému, čo máme posledné roky, nedostupnosti liekov. To je taký, sa to volá, že Critical Medicines Act, alebo zákon alebo akt o kritických liekoch. No a toto je teraz tiež čerstvá vec. Jedno bolo schválené v decembri minulého roka a druhé by malo byť schválené niekedy v najbližších týždňoch. A pokud ten záměr snížit závislost na Číně se opravdu podaří nějak naplnit, kde se to projeví v těch českých ordinacích, českých lékárnách? Áno, otázka je, či sa to podarí, alebo nepodarí týmto systémom, lebo keď sa pozrieme, čo bol cieľ týchto iniciatív, tak cieľom tejto iniciatívy bolo nejakým spôsobom viac motivovať, aby sa ten výskum a výroba presunula do Európy. To znamená, že v rámci toho pharma packageu sa menili patentové a dátové ochranné rámce. To znamená, že sa tam robili nejaké úpravy na to, aby teraz z pohľadu Únie a komisie tí inovátori, tie firmy boli viac motivované, teda tu aj spúšťať tie inovácie, aby to boli k dispozícii a aj presunúť nejakým spôsobom výrobu. Otázka je, do akej miery sa to touto novelou podarilo, lebo je to ako také na také hojdačke, lebo niektoré veci sa dajú vnímať pozitívne, ako napríklad, že sú tam viaceré zmeny práve v tej Európskej liekovej agentúre, ktoré spôsobia to, že ten vzťah medzi dostupnosťou alebo ten schvaľovací proces či nových liekov alebo klinických skúšaní bude rýchlejší, kde treba povedať, že sme prudko zaostávali. Napríklad, keď sa pozrieme, koľko dní priemerne trvalo schválenie nových liekov na používanie v Európe, tak priemerný počet dní bolo 426. A keď sa pozrieme, koľko to bolo napríklad v Spojených štátoch, to bolo 244. Pozrieme sa napríklad na Kanadu, to bolo iba 306 dní a Čína je ešte výrazne rýchlejšia, len tam neviem, do akej miery môžeme zdôverovať tým číslam. Tak toto sú pozitívne veci, ale viaceré iné veci môžu dokonca niektorých výrobcov odpudiť, lebo sme tam zaviedli oveľa prísnejšie parametre na, nazme to, environmentálnu výrobu a distribúciu liekov alebo na povinnosť mať naskladené niektoré lieky, ktoré teda budú jednorazovo minimálne navyšovať náklady tých výrobcov, tak uvidíme, do akej miery sa práve tieto balíky
a iné iniciatívy, ktoré Európska únia má, podarí pretaviť do toho, že to tu bude atraktívnejšie. Moja obava je taká, že aj keď to pomôže primárne pri tých lacnejších generických biosimilárnych liekov, obzvlášť ten Critical Medicines Act, keď sa podarí doladiť niektoré parametre, podľa mňa táto novela toho farmaceutického balíku nespôsobí niečo výrazne veľké na to, aby sme zrazu boli ako viac kompetentní voči Spojeným štátom alebo Číne, lebo tie rozdiely medzi Čínou a Spojenými štátmi sú spôsobené inými faktormi ako tým, čo práve komisia teraz adresovala. Já když ještě trochu v závěru odzoomuju od Evropy, tak mám takový předpoklad, že Česko je ty další unijní země přece jenom v tom celoglobálním srovnání jsou na tom se zdravotnictvím velmi dobře, že ta zdravotní péče, kterou dostáváme, je z pohledu všech lidí, kteří žijí na planetě, nadstandardní. Dá se to udržet, nebo třeba to stárnutí populace, ale taky tlaky, jako jsou třeba bezpečnostní hrozby, prostě říkají, že ta kvalita zdravotní péče pravděpodobně v budoucnu bude klesat? Veľmi správne ste povedali, ani si to neuvedomujeme, ale my máme extrémne šťastie, že sme sa narodili a máme možnosť žiť v Európe. Dokonca aj systém v Spojených štátoch nie je až taký dobrý, lebo keď sa pozrieme na priemerné výsledky, tak on sa neradí vôbec medzi tie najlepšie, ani tie lepšie, on sa radí medzi tie priemerné a nehovoriac o tom, že je jeden z tých najdrahších a nie je ten najdrahší, čo je teraz spôsobené tým, že tam ten systém je veľmi dobrý, ak teda máte zdroje, ak máte dobrú poistku, ak máte dobrú prácu, ale ak nemáte to šťastie, čo väčšina ľudí nemá, tak bohužiaľ je to veľmi náročný zdravotnícky systém a práve Európa je taká zasvetená krajina, čo sa týka veľmi kvalitných zdravotných systémov. Takže aj to, čo kritizujeme, aj tie krajiny ako Slovensko alebo Bulharsko, Rumunsko, čo fakt, že zaostávajú, tak stále je to veľmi dobrý zdravotnícky systém oproti tomu, ako to môže byť niekde inde. Či je to udržateľné, tak to je veľmi dobrá otázka, lebo to, že starneme my, to je fakt teda naprieč rozvinutým svetom. To je presne ten dôvod, prečo je absolútne kľúčové, aby sa teda investovalo do tých determinantov zdravia, ktoré znižujú tie, nazvime to, ten dopyt po zdravotnej starostlivosti, ale tu treba povedať jeden taký fakt, ktorý si možno veľa ľudí neuvedomuje. Systémy zdravotníctva, keď vznikali, a teraz keď si pozrieme historicky, či to je ten Beveridgeov systém alebo Bismarckov, tak oni vznikali, keď bol absolútne iný počet detí, čo sa rodia. Tieto systémy nikdy nerátali teda s tým, že ten počet detí klesne pod tú udržateľnú hodnotu, lebo tie systémy, ako fungujú dnes, oni sú de facto Ponziho schémy, to sú pyramidové hry. Vy potrebujete hráčov, aby financovali tých existujúcich hráčov. Áno, potrebujete nových do tej hry. A tí noví hráči sú deti, ktorí teda sa nám narodia, časom sa po škole zamestnajú, zarábajú, miniajú tie peňažky a takýmto spôsobom sa vytvárajú zdroje pre tých, čo už nemôžu robiť, ktorí sú odkázaní na štát. Tento systém poistenia funguje jedine, ak máme teda v systéme viac detí. To znamená, že máme teda, krajina je taká, kde mladí si zakladajú rodiny, majú tie deti. To znamená, že aj tie politiky sociálneho charakteru založené práve na tie rodinné politiky sú pozitívne. Ľudia sa neboja mať deti. Toto je niečo, čo je jediné, keď sa pozrieme na tú udržateľnosť toho systému, je, čo to vie zabezpečiť. To znamená, že čokoľvek spravíme, akokoľvek ušetríme, akékoľvek inovácie nám nepomôžu, pokiaľ teda nebudeme mať nových pracujúcich a tí noví pracujúci prídu teda buď teda ako teraz počas vojny, že uprchlíci, alebo prídu, a v ideálnom stave prídu tak, že sa budú rodiť deti, ktoré teda tu budú študovať, zamestnaní a odvádzať dane. Takže krajiny, ktoré sa aj v tom aging reportu majú najlepšie vyhliadky, sú práve tie krajiny, kde rastie populácia, a to sú väčšinou krajiny, ktoré majú nielen dobré zdravotníctvo, ale aj dobré sociálne a rodinné politiky, aby teda bolo to prostredie práve pre rodinu, pre detičky pozitívne. A jak se na budoucnost zdravotnické systémy připravují v Globseku, budete určitě sledovat, počítat, monitorovat dál. My jsme to teď probrali se zdravotním expertem think tanku Globsek Martinem Smetanou. Děkuju moc, že jste byl hostem bruselských chlebíčků. A ďakujem pekne za pozvanie a pekný deň prajem. A na závěr jako obvykle krátký přehled dění okolo Evropské unie, který, jak jste doufám poznali, nepřipravila Jana Karasová, ale já, Jakub Lucký.
Šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová připustila možnost vzniku tzv. Dvourychlostní Evropy. Řekla to na závěr summitu v belgickém zámečku Aldenbiesen. V případě neshod by mohla část států, která má nejméně 9 členů, postupovat rychleji a nezdržovat se tak dlouhými vyjednáváními. Návrh ovšem šéfka Evropské komise předloží až v červnu, a to jen v případě, pokud se nepohnou řešení, která mají zlepšit evropskou konkurenceschopnost. Premiér Andrej Babiš z hnutí ANO se na summitu pokoušel přesvědčit evropské lídry, aby upravili systém emisních povolenek ETS 1, které se týkají velkých průmyslových podniků. U některých lídrů prý pochopení našel, podle předsedy Evropské rady Antonia Cošty ale shoda mezi evropskými politiky nebyla a část z nich dokonce současný systém obhajovala. Na debatu o systému ETS 2, tedy emisní povolenky pro dopravu a domácnosti, na tomto summitu nedošlo. Evropská frakce Patrioti pro Evropu má o jednu patriotku méně. Patrioti totiž vyloučili českou europoslankyni Nikolu Bartušek z přísahy kvůli poškození dobrého jména frakce. To prý pošramotila tím, že si společně s europoslancem Ondřejem Dostálem ze Stačilo vzájemně zaměstnali rodinné příslušníky. Oba čeští europoslanci se hájí, že žádná pravidla neporušili, což sice na jednu stranu pro Český rozhlas potvrdila i bruselská pobočka Transparency International, křížové zaměstnávání rodinných příslušníků je ale podle jejího šéfa obcházením pravidel. A to už je z dnešních chlebíčků vše. Na ty další, které vyjdou zase v pondělí, se už chystáme, tak zase někdy příště.